Jožko, tak toto si vôbec nechceš dať. Dobré ráno. Dneska je... Všimol som si aj nejakých hejterov v mojich komentároch. Prosím vás, ľudia, už... Jebte do toho. Aj tak to vymažem a zbytočne si míňate svoju energiu. A dnes si ideme navariť kurací paprikáš s fajnovými domácimi haluškami, však to musí proste byť. Nakrájame si najprv kuracie vykostené stehno. Sol, korení, olej. Toto si vždy robím ako prvé, že si to pekne upečem v trúbe, lebo keď to robím v hrnci, tak sa mi to celé rozpadne pri miešaní a to určite nechceme. Ako vždy nám čo nesmie chýbať? Cibule. Ďalšou dôležitou súčasťou je čo? Paprika. Najlepšia je BCR. Halušky prílohové poznáme všetci. Mám 3 kg polohrubej a 1 kg hladkej. Neviem, mne to tak viac vyhovuje, každý nech si robí po svojom. Petržlenová vňa 2 kg jedno vajce. A keď si chceš ešte úplne uleceť, tak tam môžeš dať takto troška